Bo je tu jeden ujko na internete, Slovák, žije v Amerike, má Rolls Royce, je spravený, svalnatý, bohatý, úspešný, má krásnu ženu a radí ľuďom, čo sa týka vzťahov, ale neradí im dobre, lebo keď sa ho ľudia opýtajú na nejakú radu, on ich odbije, si tučná, nemáš šancu, si chudobný, nemáš šancu, daj sa dokopy, sprav si biznis, zabezpeč sa a potom rieš vzťahy, ale tieto videá tohto ujka proste môže veľa ľudí odradiť a dať im dole sebavedomie, že ty si tučná, tak proste chod najprv cvičiť, chod najprv toto. A není to také jednoduché pre veľa ľudí proste toto všetko robiť, popri tom, aký život žijú. Proste nemôžeme byť všetci vyšportovaní, nemôžeme byť všetci bohatí, úspešní, mali sme ťažký život, nedarilo sa čas, práca, toto. Proste viete, povedať, že sprav si biznis a zabezpeč sa, je to jednoduché povedať, ale ťažšie je to spraviť nejaký miliónový biznis proste. Takto to nefunguje. Ľudia sú hociakí, je nás 8 miliard proste a treba si uvedomiť, že sú tučné ženy, chudé ženy, tuční chlapi, hentakí, leniví, onakí. Právo na lásku máme všetci, áno, je to proste čarovná vec. Nikdy neviete, kedy sa to v človeku prebudí a keď sa to prebudí a je to silné a proste je to vzájomné, trvá to veky, celý život sa ľudia dokážu milovať. Vzájomná príťažlivosť na základe toho, ako vyzeráme, to sú len pudy, ktoré sa dajú touto láskou, kúzlom ovládať a potlačať. A niekto je spokojný, keď si kúpi čipsy, sadne si k telke, pozerajú spolu Netflix a chillujú si doma a nepotrebujú proste silou mocou cvičiť, zdravo žiť. Nie všetci sú proste na to stavaní, aby boli proste vyšportovaní, krásni, porobení operáciami, bohatí, mali domy, majetky, proste takto to nefunguje. Preto hovorím, že právo na lásku má každý a keď to niekde nevyjde, tak treba hľadať proste inde. A nejde proste vždy len o ten povrchný stav, ale tie vnútorné stavy častokrát rozhodujú, že láska je kúzlo, máme na to kúzlo právo všetci, vzájomná príťažlivosť sú pudy, ale samozrejme láska vyhráva na všetkých frontoch, takže treba proste len, aby ste si verili, mali sebavedomie a neponižovali sa a ono to príde proste, lebo keď tá druhá strana vycíti, že máte v sebe dôveru a ste dobrý človek a spĺňate tieto hlavné faktory, ktoré ľudia medzi sebou hľadajú, áno, že dôvera, proste smiech, srandy, podržanie, opora, toto sú tie faktory proste, ktoré ľudia potrebujú, tak máte proste šancu na úspešný vzťah. Ja vás pozdravujem, prajem vám šťastný nový rok a vidíme sa